Na základnej a na strednej škole som sa učil angličtinu tak plus minus 10 rokov. Bohužiaľ, nevedel som po týchto 10 rokoch rozprávať. Potom sa všetko zmenilo. Moje meno je Martin Hlinka, som autorom projektu angličtinarýchlo.sk, návodov, ktoré ti nalejú angličtinu do hlavy. A v tomto videu sa dozvieš 4 epické skratky, ktoré ti umožnia učiť sa angličtinu rýchlejšie a dorozumieť sa skôr. Epická skratka číslo 1. Na školách sa učíš tisícky slovíčok, niekedy 10 000, ale mám pre teba zlú správu, oni sú ti na nič, ak ich nevieš použiť v rozhovore. Prečo by si ich nevedel použiť? Pretože netrénuješ rozprávanie. Mám trénovať rozprávanie? OK, dobre, ale kde mám popri učení 20 000 slov zobrať čas na tréning rozprávania? Poviem ti toto. Výskum z roku 1982 hovorí, že až 80% napísaného textu a až 96% hovoreného slova je iba najčastejších 2000 slovíčok. 1/10 z toho, čo som sa ja za 10 rokov učil na základnej na strednej škole. Čiže chceš rýchlo rozprávať anglicky? Ak hej, vykašli sa na učenie 20 000 nových slovných spojení a slovíčok ako obnoxious alebo superfluous. Ušetríš tým 9/10 času, z 10 rokov sa môže stať 1 rok a máš 9 rokov k dobru. Není to úplne úžasné? Tento čas, ktorý získáš, následne venuj tréningu rozprávania a budeš hovoriť anglicky o mnoho skôr. Epické skratky číslo 2 a 3. Začni tým, že sa najprv naučíš prvých 500 najčastejších anglických slov a 100 najčastejších anglických slovies. To je prvý krok. Potom natrénuješ rozprávanie s tým, čo už vieš. Budeš vedieť čítať Bibliu po anglicky? To asi nie. Ale dorozumieš sa. Môžeš vycestovať. Ako pozri, nepovieš obutý, lebo nevieš toto slovo, ale povieš ten, čo má na nohách topánky. Chápeš, čo tým myslím? Že hotovo, že rozprávaš, že môžeš cestovať a zvyšok sa na teba nalepí. Epická skratka číslo 4. Daj si pozor na tieto drahé, super duper nadúpané, vymakané učebnice, pretože čo sa učebníc z angličtiny pre samoukov týka, tak neplatí, že čím vyššia cena, tým vyššia kvalita. Toto je návod, ktorý ti ušetrí peniaze. Úprimne, mnohé pestrofarebné a graficky nádherné učebnice majú rovnakú hodnotu ako tie spred 30 rokov. Tí, čo ich robia, vedia, že majú rovnaký obsah a že sa mení akurát grafika a cena. Kniha Yes, ktorá stojí pár eur, mi dala ďaleko viacej ako 2 drahé učebnice angličtiny, ktoré som si musel kúpiť na škole predtým. Ale stále toto sa ani len nechytá na tvoju vlastnú učebnicu. Najlepšia učebnica angličtina pre samouka bude pre teba, keď si vytvoríš tvoju vlastnú učebnicu z materiálov, ktoré sa učíš a ku ktorým sa následne vraciaš. Čiže zhrňme si to. Poprvé, naučíš sa prvých 500 anglických slovíčok a 100 anglických slovies. Po druhé, trénuj rozprávanie s tým, čo už vieš. Po tretie, nauč sa 2000 najčastejších slovíčok a trénuj rozprávanie. A po štvrté, použi tvoje učebné materiály na tvorbu tvojej vlastnej učebnice, z ktorej sa ti bude učiť veľmi ľahko a veľmi jednoducho. Teraz tu sedíš, pozeráš toto video, premýšľaš nad týmito radami a pýtaš sa, dobre, ale čo porozumenie? Ako mám rozumieť tomu, čo hovoria? Výborná otázka, bod pre teba. Prvé riešenie, pozri si video, ako si naleješ angličtinu do hlavy. Dozvieš sa o unikátnych metódach, ktoré ti pomôžu nielen sa naučiť slovíčka, ale aj porozumieť tomu, čo cudzinci po anglicky hovoria. Druhé riešenie, prihlás sa na odber tohto YouTube kanála alebo lajkni našu Facebookovú fanpage. Každých niekoľko dní zverejňujeme nové videá s návodmi, ako si naliať angličtinu do hlavy, kde rozoberieme práve to, ako rozumieť tomu, čo cudzinci hovoria. Teraz mám na teba otázku ja. Ako
prebiehalo tvoje učenie angličtiny dodnes? Učil si sa v škole kvantum slovíčok a gramatiku? Alebo si stále trénoval rozprávanie? Mal si možnosť vycestovať a naučiť sa angličtinu v zahraničí? Napíš mi dole komentár, čítam ich všetky. A na záver, ak poznáš niekoho, kto sa trápi s učením tisícok slovíčok, no nevie stále anglicky rozprávať, pošli mu toto video. Pomôžeš tým mne a predovšetkým pomôžeš tým tvojim kamarátom.